Čaute ľudia, ak ste tu nejakí slovenskí fanúšici, tak mám pre vás veľmi dobrú správu, pretože som si založil nový kanál, na ktorom budem natáčať iba slovenský content a budú tam veľmi dobré videá, pretože ja nerozprávam až tak dobre po anglicky, lepšie mi je takto komentovať po slovensky, takže som sa rozhodol pre takúto vec. Dúfam, že si môj nový kanál užijete, pre Angličanov som tu dal titulky, aby si nemysleli, že sa niekto vydáva za mňa, že ten druhý kanál je taký proste. Skúsim si spraviť ešte nejakú druhú sekciu do môjho kanála, odporúčané kanály, ale nazvem to moje druhé kanály. Takže tam dám ten kanál a môžete ho tam nájsť. A keď tak, ak by ste ho tam nenašli, tak proste vám poviem meno. Kaktus slovenský, tu to bude na obrazovke aj po slovensky, aj po anglicky. No, takže toto je koniec toho videa, iba toto som vám chcel povedať, nejdem to ani až tak veľmi strihať, iba tam dám dve titulky, toto je iba taká správa, takže, no, užite si.